s pani predsedničkou vlády Meloni sme diskutovali o konkrétnej aktuálnej situácii aj vo vzťahu k ukončeniu tranzitu plynu z Ukrajiny smerom na východ Európy, smerom k nám na Slovensko, kde pani premiérka osobne prislúbila, že urobí všetky kroky, ktoré by mohli viesť k riešeniu tejto situácie, či už cez pomoc samotného Talianska s prípadnými alternatívnymi dodávkami plynu, ale aj prípadným rokovaním so zúčastnenými stranami tak, aby sa možno podarilo nejakým spôsobom obnoviť tranzit plynu cez Ukrajinu, možno formou aj nejakých iných kontraktov a dovozu plynu nie pre spoločnosť Gazprom, ale pre Slovensko cez iných dodávateľov. Ja som za toto gesto pani premiérky extrémne vďačný, pretože je v intenzívnom kontakte aj s ukrajinským prezidentom Zelenským a môže sa svojim diplomatickým úsilím pokúsiť nám tomto pomôcť, ale samozrejme negarantuje nikto možný výsledok, ale musíme sa snažiť tento vážny problém pre slovenský priemysel a slovenskú ekonomiku nejakým spôsobom riešiť. Ja som vďačný, že pani premiérka prejavila osobný záujem byť v tomto aktívna. Medzi Slovenskom a Talianskom je dnes možné hovoriť aj o konkrétnych projektoch. Hovorili sme o možnosti dodať talianskému ministerstvu obrany a talianskej armáde muníciu, ale nie len muníciu vyrobiť a predať, ale zároveň prostredníctvom našich spoločností aj preniesť časť technológií a výroby sem do Talianska, čo samozrejme bolo prijaté veľmi pozitívne samotnou pani premiérkou, ktorá bude hovoriť o tom, aby už naše ministerstva obrany ďalej pokročili v tejto pripravovanej dohode. Hovorili sme aj o celkovo geopolitickej situácii, informovala ma o svojej návšteve nedávnej a stretnutí s Donaldom Trumpom, aj s Elonom Muskom. Hovorila mi aj o priebehu rokovania s prezidentom Zelenským, ktorý bol tu v Ríme minulý piatok. Takže sú to všetko informácie z prvej ruky. Bolo to rokovanie na 4 oči, takže nie všetky konkrétnosti vám môžem povedať, ale musím povedať, že naozaj sa už všetci zbližujeme v jednotnom postoji, že už aj akákoľvek podpora vo vzťahu k Ukrajine v prebiehajúcom vojenskom konflikte má primárne slúžiť na to, aby Ukrajina mohla zasadnúť za rokovací stôl, ktorý by mal doviesť konečne tento vojnový konflikt ku koncu ako relevantný partner s nejakou primeranou silou, ale nikto už dnes nesníva o tom, že by vojenská pomoc mala prispieť k nejakej totálnej porážke Ruska alebo podobne. Nádejame sa obidvaja, že po nastupe Donalda Trumpa a ujatí sa mandátu prezidenta bude sa vyvíjať maximálne úsilie, aby sa začali rokovania o ukončení vojnového konfliktu a nastaveniu nejakého mierového stavu, ak sa tak bude dať povedať. Delegáciu, ktorú vediem, naozaj považujem za veľmi veľkú, veľmi vážnu, neobvyklú na členský štát Európskej únie, pretože v rámci Európskej únie sa väčšinou necestuje s nejakou veľkou delegáciou podnikateľov alebo iných organizácií. Tu bola ale veľká požiadavka a záujem tak zo strany slovenskej, ale aj talianskej strany, aby prišli spolu so mnou aj predstavitelia slovenského priemyslu, slovenského podnikateľského prostredia na čele s pani podpredsedničkou vlády a ministerkou hospodárstva Denisou Sakovou. Tam budú prebiehať už dnes aj zajtra ďalšie bilaterálne rokovania. Pani ministerka Saková bude mať bilaterálne rokovanie s pánom ministrom hospodárstva Ursom, ktorý určite bude s ňou hovoriť o aktuálnej energetickej situácii v regióne, vrátane problému, ktorý to spôsobuje Slovensku. No a zároveň bola veľký záujem aj o návštevu nášho akademického prostredia a preto súčasťou mojej delegácie aj sú zástupcovia 9 najúspešnejších univerzít na Slovensku, ktorí prišli do Talianska, aby rokovali so svojimi protiažkami a zintenzívnili tak spoločnú výmenu študentov medzi Talianskom a Slovenskom a hovorili o ďalších spoluprácach v oblasti vzdelávania, vedy a výskumu. To je nesmierne dôležité pre budúcnosť oboch krajín. V rámci vzdelávania a výskumu chceme hovoriť o potenciáli vzdelávať odborníkov na energetiku, na jadrovú energetiku, obnoviteľné zdroje, pretože to sú oblasti, ktoré sú extrémne dôležité pre Slovensko, ale aj pre Taliansko, ktoré sa po roku 2030 bude znovu rozhodovať, či sa nevráti k jadrovej energetike ako takej a tu Slovensko môže poslúžiť ako
krajina, ktorá má expertízu, má dostatok expertov a kapacity, ale nesmieme podceniť ani vzdelávanie, pretože tých expertov bude potrebné do budúcna nahradiť novou mladou krvou a tu pán minister Drucker má za úlohu hľadať možnosti a vytvárať v rámci Európy nejaký klaster krajín, ktoré sa zapoja do intenzívneho vzdelávania kapacít v oblasti jadrovej energetiky. Som veľmi rád, že bude podpísaná počas mojej návštevy aj dohoda medzi talianskou spoločnosťou Nucleo a spoločnosťami Javis a VUE na Slovensku, ktorá hovorí o tom, že sa bude na Slovensku realizovať aj Európskou komisiou označený prioritný projekt alebo strategický projekt výskumu a vývoja olovom chladeného jadrového reaktora 4. generácie, ktorý by mohol umožňovať do budúcna využiť spätne niekoľkokrát vyhoreté jadrové palivo, čo by mohol byť ďalší prielom v energetickej bezpečnosti a využití jadrového paliva, ktorého my máme za 10 ročia nazhromaždeného dostatok. A ak by sa toto podarilo, tak Slovensko by mohlo byť lídrom aj v tejto ďalšej novej inovatívnej časti. Zároveň sa pripravujú dohody aj v iných oblastiach, ktoré budú podpísané medzi jednotlivými rezortami nasledujúce mesiace. S pánom prezidentom Mattarellom sme išli v rozhovoroch do širšieho kontextu, do väčšej hĺbky. Hovorili sme o problematike migrácie, neriadenej migrácie, kde veľmi som ocenil nový prístup talianskej vlády, aj pohľad pána prezidenta, aby sa prípadná demografická kríza, nedostatok pracovných síl nesanoval takouto živelnou migráciou, ktorá spôsobuje problémy a ktorá jednoducho narúša aj ako takú, by som povedal, celistvo spoločnosti a vyvoláva to napätie medzi spoločnosťou, tak u nás ako aj v Taliansku. A je to projekt, aby sa nová pracovná sila vychovávala a vzdelávala už priamo v krajine pôvodu pod gesciou krajiny, ktorá dotyčných zamestnancov chce prijať, aby ich tam vyštudovali, aby ich tam vyškolili, aby prišli ako hotoví pracovníci do Európy bez problému integrácie, bez problému zamestnania sa, aby nezostali nezamestnaní niekde po uliciach a predstavovali aj nejaké bezpečnostné alebo iné riziká. Takže bola to oblasť migrácie, kde samozrejme pani ministerka s pánom ministrom tlmočili cestou akoby v mene vlády Slovenskej republiky ochotu pomôcť a zúčastniť sa pravdepodobne aj na takýchto podobných projektoch riešenia problému migrácie v krajinách pôvodu a nie hasenia tohto javu až priamo na území Európskej únie. Hovorili sme o všetkých ďalších oblastiach, kde Slovensko a Taliansko majú prieniky, v oblastiach, v ktorých vieme spolupracovať, ale musím skonštatovať, že tá cesta a celý ten priebeh rokovaní bol absolútne, ale absolútne bezproblémový. My sa na väčšine oblastí a väčšine otázok s Talianskom zhodujeme. Sme partneri, sme spojenci, sme spriateľené národy a ja si myslím, že aj moja dnešná návšteva, ktorá bude aj zajtra pokračovať stretnutím s predsedom poslaneckej snemovne, s primátorom Ríma, kde sa zároveň zúčastním a pozdravím aj účastníkov obchodného fóra, je dôkazom nadštandardných našich bilaterálnych vzťahov a musím povedať, že to potvrdila aj atmosféra a nálada, v akej sme veľmi otvorene a priateľsky debatovali s pani premiérkou Meloniovou a aj zároveň v akom duchu sa niesol veľmi priateľský otvorený rozhovor s prezidentom Mattarellom. Dopredu vás chcem uistiť a informovať, ak by ste sa na to pýtali, nikto sa tu v Taliansku nezaujímal o naše domáce politické dianie, nikto nemá obavy z toho, kde Slovensko patrí. Naopak, riešili sme dnes všetky tie otázky ako dvaja spojenci, ako dvaja riadni členovia Európskej únie, ako spojenci v Severoatlantickej aliancii, bez akýchkoľvek pochybností toho, kam Slovensko patrí alebo nepatrí. Pán prezident, ak môžem aj k domácemu. Viem, že nech sa páči, kľudne. Opozícia sa zjednotila na Slovensku a chce zvolať mimoriadnu schôdzu, ktorá by mohla viesť k tomu, že by chceli odvolať vládu Roberta Fica. Ako vnímate celú túto situáciu? Aký krízový scenár v prípade máte? Ako by ste postupovali? Je úplne legitímne, aby opozícia dokázala vyzbierať podpisy a zvolať mimoriadnu schôdzu na vyslovenie nedôvery vláde Slovenskej republiky. Robila to aj terajšia vládna koalícia, keď bola v opozícii, a teraz to robí táto opozícia voči vládnej koalícii. Čiže z môjho pohľadu sa jedná o štandardnú parlamentnú prácu opozície, ktorá v určitých momentoch musí reagovať až návrhom na odvolanie nielen člena vlády, ale vyslovenie nedôvery celej vláde. Vnímal som určitý problém nájsť konsenzus. Trvalo to niekoľko dní, ak nie týždňov, kým sa našla jednota naprieč celým opozičným politickým spektrom.
aby táto schôdza, ktorá bola dnes oznámená, bola zvolaná, ale neočakávam, že sú dnes pomery v parlamente také, ktoré by mohli pri návrhu alebo pri samotnom konečnom hlasovaní povaliť vládu, ktorá je dnes pri moci, a preto úprimne ako človek, ktorý v politike už strávil viac ako 20 ročia a človek, ktorý aj v parlamentných hlaveciach odsedel či v opozícii, či v koalícii pár rokov, si dnes na základe tejto výzvy nechystám žiadny scenár, pretože nepredpokladám, že nejaký budem po hlasovaní tejto schôdze potrebovať. Hovorím to veľmi čisto technicky a pragmaticky. Pán prezident, ja sa chcem ešte opýtať na včerajšie udalosti so študentom. Ako vnímate možno to jeho gesto? Ja môžem ho len rešpektovať. Ja som do prezidentského paláca pozval našich olympionikov z matematických, fyzikálnych, geografických a iných olympiád a poprvýkrát vôbec v histórii Slovenska s nimi prišiel minister do prezidentského paláca a chcel som práve vyzdvihnúť a upriamiť pozornosť a podporiť všetkých tých, ktorí dnes študujú odborné predmety, matematiku, chémiu, fyziku, ktorí naozaj ukazujú, že dá sa čas tráviť aj vzdelávaním, že naši študenti ukazujú kvalitu nášho školstva, pretože sú naozaj úspešní na medzinárodných a svetových olympiádach. A chcel som zdať takúto úctu aj pedagógom, ktorí ich pripravujú, aj samotným účastníkom týchto olympiád, aby som ukázal, že si to zaslúži až prezidentskú pozornosť, pretože to najväčšie bohatstvo a tá najväčšia devíza slovenského národa, Slovenskej republiky sú práve vzdelaní a úspešní ľudia. A čo už viac môžem ako prezident spraviť, ako poďakovať sa priamo v prezidentskom paláci týmto ľuďom, ktorí študujú, aj tým, ktorí k tomu ich vzdelávaniu prispievajú. No a samozrejme, že sa stane, že mladý muž to poňal možno trochu inak, možno nevnímal, čomu to stretnutie smeruje, aký je jeho tón, ktorý bol čisto apolitický a naopak mal byť prejavením vďaky a úcty im všetkým. Rozhodol sa, že do toho poniesie nejaký politický svoj odkaz alebo prejaví nejakú svoj politický názor, možno k svojej voľbe. Bol to už asi aj volič, lebo myslím, že má 19 rokov, takže už aj volil pravdepodobne v prezidentských voľbách. Ja to nemôžem nič iné urobiť, len rešpektovať. Ale na druhej strane poviem toľko, že mňa vychovali tak, že som zatiaľ vo svojej politickej kariére podal ruku každému jednému, aj môjmu politickému oponentovi, s ktorým som v politických súbojoch možno nikdy nesúhlasil a nikdy súhlasiť nebudem, ale slušnosť, výchova ma núti vždy sa aj mojim politickým oponentom správať slušne a pozdraviť ich, keď mi ten pozdrav nejakým spôsobom opätujú. Nie je to žiadna udalosť, bol to individuálny akt mladého chlapca, ktorý sa rozhodol, že chce takýmto spôsobom upriamiť na seba pozornosť a prejavil nejaký svoj politický postoj. Mňa mrzí, že tým zatienil tú krásnu udalosť, ktorým je vďaka, úcta a vyzdvihnutie našich špičkových žiakov a pedagógov, ktorí dosahujú medzinárodné úspechy.